Dapin vám dáva do pozornosti kolekciu tapiet Zen. Tieto talianske tapety sú inšpirované prírodou a nesú motívy východnej filozofie. Ústrednou myšlienkou kolekcie je priniesť do našich domovov nádych luxusnej záhrady a orientálnych kvetov. Tapety vo viacerých farebných prevedeniach s potlačou vtákov, japonských žeriavov budú určite zaujímavým prvkom v interiéri. V kombinácii s jednofarebnými tapetami opäť rôznych farieb vytvoria dokonalú harmóniu. Mäkké zamatové odtiene farieb vás prenesú do oázy pokoja v orientálnej záhrade. Štruktúra lesklých nepravidelných pásikov ponúka viaceré symboliky s ázijskou exotickou záhradou. V kombinácii s tapetami s maľbou kvetov sa vo svojom interiéri budete cítiť pokojne a príjemne. Kvety sú znázornené na podklade pripomínajúcom popúkanú mozaiku a vytvárajú dojem autentickosti a neporušenej prírody. Skutočná orientálna záhrada v sebe ukrýva aj listy papradí. Ak uprednostňujete nie výrazné kvetované tapety, tak táto tapeta ponúka len jemné zobrazenie papradí v príjemných zemitých farbách s lesklým nádychom. V japonskej kultúre patria okrasné čerešne sakuri. Ich detailné spracovanie do tapiet pôsobí úchvatne. Môžete si vybrať z viacerých farieb podľa toho, čo bude najviac vystihovať váš interiér. Tmavosť prevedenia a odlesky počiarkujú filozofiu Zen. Dokonalosť, autenticita a meditácia. Presne tieto prvky objavíte vo vašich domovoch, ak si dovolíte podľahnúť čaru východnej kultúry v podobe našich tapiet. Firma Dapin ponúka svoje odborné poradenstvo a profesionálne nalepenie tapiet. Ste jednoducho v dobrých rukách.